Pri tvorbe promptov máte na výber dva hlavné prístupy. Iteratívne zlepšovanie a inkrementálne rozširovanie. Každý z týchto prístupov má svoje miesto a je vhodný pre rôzne situácie. Tak sa poďme na to pozrieť. Iteratívne zlepšovanie. Pôvodný prompt. Napíš blog o výhodách cvičenia. Upravený prompt. Napíš blog o výhodách pravidelného cvičenia pre kardiovaskulárne zdravie. Iteratívne zlepšovanie znamená, že sa vraciame k jednému zadaniu a postupne vylepšujeme. Napríklad napíšeme prvý koncept textu, potom ho čítame znova. Klikneme na ikonku ceruzky vedľa četovacieho okna a opravujeme chyby, pridávame detaily alebo meníme formulácie, aby bol text čitateľný a zrozumiteľný. Každý krok iterácie prináša zlepšenie a zároveň zabezpečuje, že výsledok bude čo najviac prispôsobený vašim potrebám. Inkrementálne rozširovanie. Pôvodný prompt. Vysvetli princípy strojového učenia. Nový prompt 1. Rozveď typy algoritmov používaných v strojovom učení. Nový prompt 2. Rozveď viac o posilňovanom učení. Inkrementálne rozširovanie znamená pridávanie nových informácií bez toho, aby sme sa vracali k pôvodnému obsahu. Napríklad napíšete úvod do témy, potom sa v novom prompte venujete špecifickejšej oblasti, ktorá nebola v úvode zahrnutá. Každý krok inkrementálneho rozširovania pridáva niečo nové k celkovému obrazu, bez toho, aby bolo potrebné opakovane upravovať pôvodný obsah. Iteratívne zlepšovanie. Ak chcete, aby jedno zadanie bolo čo najlepšie, využite iteratívne zlepšovanie. Inkrementálne zadanie. Ak potrebujete pridať nové informácie alebo sa zamerať na špecifické témy, lepší prístup je inkrementálne rozširovanie. A prístupy sú užitočné a závisí len od toho, čo presne chcete dosiahnuť. Skúste ich kombinovať a uvidíte, ako sa vaša práca na zadaní zefektívni.